My muži toho máme na pleciach veľa. Pripraviť prezentáciu, ísť si zašportovať, kúpiť kvety. Kto má popri tom všetkom myslieť na spodné prádlo či ponožky? Občas sa mi potom stane, že ťahám zo skrine posledné ponožky, ktoré sú navyše deravé. Keby mi tak chodili tieto veci pravidelne domov, nemusel by som už na ne myslieť a nestal by sa mi už žiaden trapas. A práve preto je tu Man Park. Stačí si vybrať, čo potrebujete a ako často a o ostatné sa bude starať Man Park. Pokiaľ chcete niečo zmeniť, žiaden problém, stačí sa prihlásiť a upraviť si balíček ako chcete. Pred každou zásielkou vám príde pripomienka. Ak balíček ešte nepotrebujete, posuniete si termín napríklad o mesiac neskôr. Je to úplne jednoduché. A obávať sa nemusíte ničoho, lebo zasielanie sa dá kedykoľvek zastaviť. Vybrať si z ponuky nie je tak ťažké. V Man Parku otestovali už veľa vecí a vybrali len tie najlepšie. Man Park objavilo už veľa mužov, nechajte to na nás aj vy. Už žiadne behanie po obchodoch, žiadne strácanie času a vždy dosť nových vecí, presne vtedy, keď ich potrebujete. Vytvorte si svoj balíček už teraz, aby ste na to nezabudli. Man Park. Veci pre mužov, pravidelne, až domov.